bol to tak prvý zápas po dlhšej prestávke a myslím si, že super bol, nebol až na takú úrovni, ako sme čakali. Ale som rád, že všetky dievčatá si zahrali a že sme si zase niečo vyskúšali, protiútok, obranu, útok. Veľmi príjemne predkovila Zuzka Biskajová, ktorá ukázala sa, že bude veľká posila pre nás. A myslím si, že všetky dievčatá si skúty zahrali a ten zápas sme museli odohrať a postupili sme do finále slovenských pohárov, takže je to OK.